Vždy, keď som o tom debatoval s náčelníkom generálneho štábu, generálom Zmekom, ktorý teraz končí a ja ho veľmi rešpektujem ako vojaka a profesionála, tak on hovoril, že ale nemá zmysel sa dnes vrácať k nejakej povinnej vojenskej službe, tak ako kedysi bola, čo ja viem, nárok, lebo máš tie dnešné moderné vojenské systémy sú už natoľko sofistikované, že kým toho človeka nejako zaškolíš, aby ich vedel používať, no tak vlastne ide do civilu, že nemá to zmysel, proste neoplatí sa to vôbec akože investovať, aby armáda toto investovala čas a peniaze. Ale to, čo si myslím, že má zmysel, aby, dajme tomu na 1 až 3 mesiace muži aj ženy proste povinne absolvovali nejakú službu, a to je jedno, či so zbraňou v ruke alebo civilnú službu. Nech si každý vyberie, ten, kto ide so zbraňou v ruke, tak proste sa naučí aspoň základné veci obsluhovať, základné ručné zbranie, keď by som povedal základná vojenská subordinácia, proste ako to funguje a prípadne nejaký základný výcvik, aby v prípade, ak by došlo k nejakému konfliktu alebo k nejakému ohrozeniu, tak aby aspoň vedel, že kam narúkovať zhruba čo robiť.